Hello boys and girls, hello, hello. Ja som povedal, že už nechcem dávať rankedové bitky, pretože v rankede sa dejú veci, ktoré sú neopísateľné a častokrát nezopakovateľné na randome alebo v náhodných bitvách. A poslal mi replay náš Kohy. Hovorí, či sa na to nechcem pozrieť. Hovorím, hm. Bolo to celkom... uvidíte. Jako... mapička, jak víno. Ten matchmaking je neskutočný. Jako musím povedať. Ten je top. 3 dedečka na každej strane, 3 krížniky a do toho lietadlová loď. Samozrejme, že už so zmeneným systémom dropu. Zrovna torped. Midway proti Rooseveltovi. Je to celkom vtipné. Je to tuším zo Zlatej ligy, mám taký dojem. Ešte stále to chlapci hrávajú, ešte stále chodia farmiť tú oceľ. Hneď v fleku sa Ujo Tyrak postaral Kohymu o minus 7000 z Midwayu, lebo to je tak správne. Toto je, vidíš, toto je ten efekt, proste. Zmeníš cieľ tým raketám, alebo zmeníš spôsob dropu tých raket a tá lietadlová loď sa proste bude venovať iným veciam. Ja som si není úplne istý, či takto to chcel ten Wargaming, ale možno to tak chcel, no. Možno práve to chcel, že všetky ostatné typy výzbroje je fakt ako veľmi ťažké zamerať na DD-čko a tie rakety sú predsa len také... Také akože dosť jednoduché na zameranie. Tuto kohyce zo strov, kámo, hneď prvá za 12. Tá bola hodne pekná, tá bola hodne pekná. Takže keď proste tie rakety spravíš doslova, že nepoužiteľné na DD-čka, to by to DD-čko fakt muselo plavať rovno a držať si proste ten smer. Tak tým pádom donútiš tých lietadlovkárov používať iné typy výzbroje a... V rámci amerických lietadlových lodí tie hečkové bomby sú fakt silné, ale keďže tam ten drop už je zničený dávno kvôli DD-čkám, lebo tam fakt padali mordy za neskutočné, bo dokonca ste dávali ničiváky s nimi do DD-čiek, tak tým pádom je to dosť ťažké. No, každopádne, máme tu Stalina Zao na druhej strane proti Demoinovi, Smolenskovi, Harugumu. Mám tam jedno, čo majú Harugumu, tu je Haaland, Zetko a Salem. Salem to tam obstreluje. Kohy si ešte pozrite smoke, ale keďže je pod 10 km na toho Haalanda, tak je to akože dosť ťažké, ten Salem ho chvala Bohu netrefa tak ako by asi mal. Tam boli 3 odrazy. Už je mimo range. Venecia ako nahľadá smoke, tak proste svieti na 9,9 km. No, tu je fáza, zachrán svoje dedečko. Tak, dívaj sa. Vampire, oni normálne... Koho má v tým Vampira? Vampire je fajn na to hydro, ale... Dedel. Aha, prvý mŕtvy. Zetko má to hydro lepšie. A hlavne s púšujúcim Salamom. Toto vyzerá, čo? Roosevelt zabil torpedami Z-52, kámo, tak to už je iná halus. To mala asi malo HPček, ale ten Roosevelt tam proste aktuálne vyrovnal stav mŕtvol v DD-čkách. Do Salema tie sapy padajú, jak zadarmo. Ešte uvidíme, či aj to jedno torpedko pustené spred pol hodiny. Ne, to netrafilo. Na druhej strane Zao odpadlo Demoina. Možno tam Demoin zrovna chytil torpedo od toho Haruguma, pretože normálne by to nemalo byť možné. Kámo, tuto Roosevelt úplne fantasticky pomohol s tým Salamom. Úplne super. Roosevelt tu dožral dedečko a úplne famózne pomohol s tým Salamom. Medzi tým tu Kohymu chciplo druhé dedečko. Takže celkom príjemné.
Keď sa pozrite na druhú stranu, tým, že tam zomrel Des Moines, zomreli dve dedla, aj Nemáci majú Halanda, Hrogumozoho a Stalina, tak ako v tejto chvíli by to bolo viac ako pravdepodobné, že tie Nemáci majú aktuálne navrch. A tých 5 ľudí, čo tam zostáva, vrátane toho Halanda, ktorý aktuálne kepečečko. Je to situácia zapeklitá, veľmi ťažko riešiteľná. Pre no, za normálnych okolností. Ale toto hral Kohy. Kohy je lama. Dívej sa. Hoši. Od tejto chvíle začína rodeo. Normálne rodeo. Ja som mal túto časť celú pustenú v zrýchlenom móde. Kámo, keby vám to teraz pustil, tak by musel na novo točiť video a pripájať tam druhú scénu. Neskutočné. Normálne ide čelne na toho Halanda do toho kepu. Ako nemá inak na výber. Jako to sa fakt nemá ako skovať. Absolutne. Tu proste si nevyberieš, či pôjdeš na to dedečko, alebo nepôjdeš na neho, pretože Nemáci na druhej strane tlačia. Tam nadáva niekto na toho Smolenska, že mal by robiť niečo. Ale... ja tam bohužiaľ nie je úplne presne vidno tá situácia. Ruzel práve dostal... tak to je veľká... Tak, ty vole. Ruzel dotrpil ešte Stalingrad. Koji chytil torpedu z Halanda. Ale ten Stalingrad vypol Roosevelta, pretože už bol v dosahu. Takže práve Kohy došiel aj o lietadlovú loď. To je hodne veľká. Už aj o Smolenska došiel. OK. Toto už začína ako... V tejto chvíli by človek povedal, máme 50 bodov, Nemáci majú 5 lodí, my sme dvaja. Špatné. Že... pozri sa, Stalingrad midway dropuje. Úplne špatné. Tak. Zabil Stalina. Začiatok fajn. Do toho práve dočel torpeda z tej lietadlovky. Bohužiaľ ale horí. Je pod 10 km, takže smoke nemá žiadny zmysel, absolútne. Absolútne žiadny. Má na sebe dva ohne, práve uhasil. Snaží sa niečo vymysleť, niečo kepnúť. Lietadlovka sa proste blíži. Na hydre. Takže aj napriek tomu smoku, čo sa snažil skovať pred tou lietadlovkou, tak mu to veľmi nepomôže, pretože práve je na hydre od ZA. Oproti ZAU má lepšie torpedové uhly. Lietadlovka ho dropala, ale nie je dobré. ZAU vytorpil. Chvala Bohu, prestal svietiť. Pretože je úplná šialenosť. Harugumo sa k nemu blíži, aby spotli spolu toho Halanda. Haland dostal ničivák. LOL. Aby ste vedeli, jak sa to robí. Ostaneš 2v5. A musíš zabiť ďalších troch. Aby si vlastne ešte hral. Do toho ťa stále dropuje tá lietadlovka. Snaží sa trafiť to Harugumo, ktorý si práve potriafal pre istotu. Takže máš tam spojenca. Sansonety proste funguje. Do toho ďalšia na Harugumo, ktoré sa veľmi pomaly rozbieha. Tak z tej nevýhody 2v5 si práve spravil 2v1 vo vlastný prospech. Preto je ten replay, chlapce, devčatá. Normálne rankedy vám uverejňovať nebudem, ale keď spravíte toto, že ostanete de facto skoro sami versus väčšina enemáckého tímu a vy s tými low HPčkami rozbijete enemácky tím, tak to je niečo iné. To je ako už fakt hodne uverejniteľná vec. No ale vidíš to, enemáci majú proste 3 kepy. A Benemacká lietadlovka samozrejme zabezpečí to, že
ako bude to resetovať stále, Venecia to nemá proste šancu kepnúť. Jediná šanca, ako to vyhrať, je samozrejme akože zabiť tú lietadlovú loď, to je jediná šanca, ako túto hru ešte vyhrať, pretože to Harukomo síce by malo nejaký smog, ale teraz zmysel, vidíš to? Torpeda pustené, ale sú z Venecie, sú pomalé. Na druhej strane Venecia má super tie sapy. Takže... Píšu dedečko, aby utekalo a išiel pomáhať zabíjať tú lietadlovú loď, samozrejme. Je to jediné, čo v podstate môžete urobiť v tejto chvíli. Harugumo, akože sa tam snaží vzadu kepovať, on to možno robil kvôli tomu, aby mal nejaké bodyky. A že kým sa teda aspoň zabáva Midway s Kohim. Kohy práve dostal ďalší oheň. Je akože snaží sa medzi tým upíšľať tú Midwayku. Tie torpeda proste pomalé, keby tie torpeda boli rýchlejšie, bolo by to fakt super, ale... Už tam púšťa ďalšie, pretože tie prvé neprídu. Teraz ho ten Midway zabil a tá hra skončila takto. Všetci mu tam písali plus 1 a že to zahral strašne dobre. Torpeda na ceste. Harugumo ide zobrať druhý cap, kým sa Midway zabával, takže Harugumo sa to snaží proste prekepovať. Rushby je dobrý klán, ale... Ale keby to Harugumo došlo ku Kohimu a pomohlo mu, urobilo by 100-krát lepšie, samozrejme. To je proste... Jako v tejto chvíli, ako keď si v tomto formáte, fakt by bolo proste dobré, keby fyzicky Harugumo proste prišlo a Kohimu pomohlo. Kohi tam predvedol neskutočný obrat v strede mapy, kde fakt tam pozabíjal úplne úžasne tých ľudí. Toto je Kohiho pola, ktorý vidíte. Toto bol proste jeho pohľad. On v nejakej chvíli už odišiel z hry, mi to hovorilo, že on ako náhle ho zabila tá lietadlovka, tak proste to vzdal a povedal, že OK, tak akože snažil sa urobiť maximum a všetko ostatné, preto aby ten tým proste nejakým spôsobom to ešte dokázalo točiť. A teraz ste videli? Videli ste ten koniec, alebo vám to nestihlo nabehnúť? To je ten najkrajší koniec na svete. Pozrite sa na to. Tie torpeda došli, tie torpeda reálne trafili tú Midway vzadu. A Kohi to ukončil Krakenom. Reálne ju trafil tým torpedom. Preto som ostal na konci normálne. Kámo, oni ostali 2v5 a Kohi tých 5 sundal. Normálne tam do nich nabehol a normálne ich tam vybuchal všetkých. Vrátanie tej lietadlovky na konci presne tam trpil Krakena. To torpedo ho proste tú lietadlovku ešte na konci trafilo. Neskutočné volačo. Toto sú kredity, ktoré urobil. Tu je to vidno Midway na konci. Zabitý, kámo. To je proste, kompletne ho vyžral celého a samozrejme top tabulka, 3500 základných expo v rankedoch. Ja si myslím, že maximálne zaslúžené. Treba povedať, že šialene sa zaslúžilo tú výhru. A tie bomby z tej Venecie do tých dedečiek, tak to proste nemá chybu. Je vidno, že tá Venecia, ten counter na 3 dedečka, keď máš v domáckom týme, tak to viac ako len funguje. Je tu vidno Haaland 13500, to bol ten ničivák, Harugumo 8000. To Harugumo sa veľmi pomaly rozbiehalo. Nej tam vidno tie prvé dedečka, ale teda akože to, čo trafil, to prvé. Ale kámo, krakeňák a renkedy jak víno. No, už hente, dve vonku idú loviť. No každopádne, toto je taký ten replay, ktorý sa super uverejňuje, pretože pokiaľ niekto pomaly v renkede farmí damage a campy a farmí, je to jedna vec, ale ako náhle niekto zobral loď a povie si, no okej, nemám čo stratiť, full speed dopredu, a čo nájdem, potom vystrelím, niečo sa stane, tak pozri sa, čo sa stalo. Normálne, 2v5 a Kohi to vybuchal. Jako klobouček. Toto bolo hodne dobre. Takže Kohi mu veľká gratulka aj k tomu, že vyhrali, aj k tomu, čo teda predviedol. Dúfam, že sa vám to páčilo, pretože muselo. Samozrejme, to torpedo na konci k tej Midwayke je proste absolútne topové. To si spomalte kľudne, aby ste to videli. To pretočte a dajte to na 0,25 rýchlosť prehrávania, aby ste videli, ako to nabehlo ku koncu. Ale nejako topka. Takéto rankedy, OK, takéto keď mi budete posielať, tak toto hej. Ale upíšľaný na kempeni damage rankedom, nee. OK? Tak, díky moc za sledovanie. Kohimu díky za poslednú replayu. Vy viete, kam máte svoje replay posielať, keď chcete, aby som to uvrnil a nakomentoval. A díky moc, dovidenia a pekný deň.